Ahojte, Li Motor prišiel do Európy s ambíciou ukázať, že aj mladá značka vie ponúknuť technologicky vyspelé autá za rozumnú cenu. Dnes vám predstavím Li Motor C10. Tento model má byť dôkazom toho, že značka vie hrať v tejto veľkej elektrickej lige. Portfólio doplňa mestský model T03 a kompaktné SUV B10, o ktorom nájdete recenziu aj na mojom kanáli. V tomto videu vám poviem aj, aké sú hlavné rozdiely medzi B10 a C10. Auto práve beriem na výlet do Prahy, je minus 5 stupňov, pusu mám úplne zmrznutú a prevažne pôjdeme po diaľnici, čiže podmienky, ktoré riadne preveria elektromobil. A na konci vám shrniem, či je C10 skutočne ESO v rukáve Li Motoru. V jednoduchosti je krása a to presne platí aj o tomto modeli. Dokonca si z Francúzska odnesol aj hlavnú cenu za dizajn. Predná maska je čistá, minimalistická, nič nepôsobí rušivo, všetko je pekne integrované. Máme tu hlavné úzke LED svetlomety, ktoré sú prepojené a opticky rozširujú prednú časť auta. Ďalej predná kamera. Auto stojí na 20-palcových zliatinových diskoch kolies, obutých do pneumatik značky Bridgestone. Kľúčky sú zapustené, otvárajú sa takýmto jemným stlačením dovnútra a druhá časť sa vám vysunie von. Počula sme rôzne kritické názory na tento spôsob otvárania, no mne maximálne vyhovuje a deti si tiež zvykli prakticky hneď. Ukážem vám, ako sa otvára auto, buď NFC kartou, ktorú stačí priložiť ku spätnému zrkadlu, alebo digitálnym kľúčom, ktorý môžete mať vo vašom telefóne. Nabíjací port sa nachádza vpravo vzadu a nechýbajú ani strešné lyžiny a strechu viete zaťažiť dokonca 100 kilami. Zadná časť tá pôsobí harmonicky, dizajn je nadčasový, určite bude iné za pár rokov. Na prvý pohľad vás upútajú zadné svetlá, ktoré sa ťahnú po celej šírke a majú aj veľmi atraktívnu animáciu, ktorá vás slúži na privítanie. Máme tu aj zadný stierač, ten je skrytý, ale keď ho budete potrebovať, hneď sa objaví. Kufar sa otvára elektricky, máme takéto nenápadné tlačítko na to. A privíta vás takáto nižšia nakladacia hrana, ktorá poteší naše kríže a tvar kufra poteší všetkých, ktorí sa balia ako ja, že vždy radšej zobrať viac než menej. Objem kufra je 435 litrov a keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme až 1410 litrov. Plus máme šikovný úložný priestor tu na boku, na nejaké drobnosti a ďalší veľmi šikovný priestor pod dvojitým dom, napríklad na káble, na povinnú výbavu. A to nie je všetko, pretože tu máme ďalší úložný priestor, tiež napríklad na káble. A keďže nie je vpredu motor, tak tam zvýšilo miesto pre Frank. Tento je v kapacite 35 litrov, čo je plnohodnotný úložný priestor a oproti Frankom v iných elektromobiloch tento má aj výpustné kanáliky, čiže sa bude aj ľahko čistiť. A kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte zaujímavosť o samotnej značke, pretože za ňou nestojí len tak hocikto. Li Motor International je výsledkom spojenia Li Motoru a Stellantis a vďaka tejto kombinácii zákazník dostane nielen samotné auto, ale aj celý balíček starostlivosti, predaj, servis, predajné služby. A keby vás zaujímali náhradné diely, nemusíte sa báť, nebudú k vám cestovať cez 3 oceány. Logistiku, distribúciu, dostupnosť zabezpečuje logistické centrum na Slovensku, konkrétne v Lozorne. A väčšina automobiliek sú ako mami, ktoré nakupujú polotovary a len ich ohrejú, ale Li Motor je značka, ktorá si ešte aj tú múku pomelie sama. Značka totiž vyrába takmer všetko vo vlastnej réžii. Od elektronickej architektúry, cez batériové moduly, senzory, až po vlastné čipy. A výsledkom je auto, ktoré nepôsobí ako koláž, ale ako jeden premyslený celok, kde spolu všetko ladí. Auto sa nepotrebuje predvádzať, nesnaží sa vás ohúrovať super schopnosťami alebo výkonom, ale snaží sa vás doviesť pohodlne a bezpečne do vášho cieľa. Podvozok je naladený do mäka, my máme 20-palcové disky kolies a keď idete po väčších výmaloch, to troška cítite, ale práve sme na diaľnici D2 smerom do Prahy, ktorá je známa tým, že nie je úplne dokonale rovná a prechádzame to s úplným komfortom. Čo sa týka aerodynamického hluku, ten je utlmený veľmi dobre. Kabínka je tichá, myslím si, že je to aj počuť. Toto je naozaj silná stránka tohto auta. Veľmi dobre sa tu viete porozprávať so spolujazdcom bez toho, aby ste sa k nemu museli podvedome nakláňať. Chcela by som pochváliť jednopedálové šoférovanie. Pri spomalovaní auto ide až do úplného zastavenia a ja to veľmi rada využívam. Máme sa pozrieť na cenu, pretože až v kombinácii s ňou zistíme, či C10 nie je náhodou jedna z najrozumnejších volieb vo svojej triede. Auto sa predáva vo dvoch výbavách, Life a Design.
Live si viete kúpiť od 33 490 a Design od 35 490. Obe výbavy majú rovnakú batériu aj výkon. Oproti B10, C10 si viete nakonfigurovať aj s pohonom všetkých 4 kolies a B10 si viete zakúpiť s pohonom zadných kolies. Ale myslím si, že B10 zadný pohon aj svedčí, aj stačí. Čo sa týka technických detailov, auto pracuje so zadným synchronným motorom s permanentným magnetom. Výkon motora je 160 kW, čo predstavuje 218 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 je za 7,5 sekundy a maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 170 km za hodinu. Automobilky sa väčšinou predháňajú v tom, aby poskytli čo najväčší výkon, najväčšie zrýchlenie, ale ja si myslím, že na bežné jazdenie tento výkon bohato stačí. Na predbiehanie má toto auto sily dostatok a pri bežnej jazde nemusíte trhať asfalt. VLTP do jazdy je tu 434 km a priemernú spotrebu vám poviem na konci. Auto sa predáva aj s technológiou REEV, iba tento model C10 zatiaľ. Vtedy je dojazd 974 km, z toho čisto na elektrický pohon je to 145 km. Ide o technológiu, kedy máte okrem elektromotora aj benzínový motor, ten však neslúži na poháňanie kolies, ale slúži ako generátor, ktorý neustále dobíja batériu. Je to výborná voľba pre tých, ktorí by chceli mať elektromobil, ale boja sa dojazdu. Čo sa týka istôt, tak Leaf Motor poskytuje záruku 5 rokov alebo 100 000 km a na batériu 8 rokov alebo 160 000 km. Plus to máte aktualizácie over the air a auto si neustále vylepšuje software bez toho, aby ste museli navštíviť servis. Čo sa týka asistentov, tak máte k dispozícii celý vlastný bezpečnostný tím, dokopy až 17 asistenčných systémov, ktoré vám pomáhajú pri jazde. Spomenula by som asistenta pre núdzové brzdenie, monitorovanie únavy vodiča, je to takáto kamerka, ktorá vás neustále sleduje, či si náhodou nezívnete. Ďalej tu máme asistenta pre monitorovanie mŕtvého uhla, jazdu v kolóne a tak ďalej. Chcela by som ešte spomenúť adaptívny tempomat, ten sa spúšťa dvojklikom na voliči smeru jazdy a pekne udržiava auto v strede jazdného pruhu, dodržiava vzdialenosť od auta pred vami, prispôsobuje rýchlosť do zákruty a nemá síce aktívnu zmenu jazdného pruhu, ale keď vy manuálne zmeníte jazdný pruh, tak sa znova automaticky aktivuje. Toto rodinné SUV segmentu D využíva LFP batériu, ktorá je známa svojou dlhou životnosťou a vysokou bezpečnosťou. Kapacita batérie je 69,9 kWh a auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 84 kW. Z 30 na 80% nabijete približne za pol hodiny. AC nabíjanie je štandardných 11 kW. A nabíjanie je silnou stránkou Leaf Motoru, pretože aj B10, ktorý som mala na test, si udržiaval veľmi dlho stabilnú nabíjaciu krivku a taktiež aj táto C10 má síce 84 kW nabíjací výkon, ale nabíjacia krivka je stabilná. Čo musím spomenúť je, že už v základnej výbave tu máte tepelné čerpadlo, to sa tu len tak často nevidí a výkltu low, čiže si budete môcť batérie auta nabíjať aj externé zariadenia ako grill alebo elektrobicykel. Naša verzia C10 má 400V architektúru, no Leaf Motor má v ponuke C10 aj s 800V architektúrou a vtedy je kapacita batérie 82 kW a maximálny nabíjací výkon je vtedy 180 kW. A tiež je to za rozumnú cenu, čiže kto preferuje rýchlejšie nabíjanie, má na výber aj tento model. A ešte vám poviem, v čom je táto značka výnimočná, pretože sama si vyvinula vlastnú technológiu Cell2 Chassis. Cell v preklade batériový článok a Chassis z francúzštiny podvozok. Ide o technológiu integrovania batérie do podvozku vozidla a má to veľa výhod. Tým, že je karoséria tuhšia, pevnejšia, je bezpečnejšia pre posádku, auto má nižšiu hmotnosť, čo zlepšuje jasné vlastnosti, sú tu nižšie energetické straty, čo má pozitívny vplyv na dojazd a taktiež je účinnejšie chladenie batérie, čo predĺžuje jej životnosť. A v neposlednom rade jednoduchšia výroba, menej montážnych krokov, menej dielov, nižšie výrobné náklady, čo sa môže v konečnom dôsledku odzrkadliť na nižšej cene vozidla. Keď si sadnete do C10, ste obklopení moderným minimalizmom, kabína pôsobí oveľa hodnotnejšie, než by ste čakali v tejto cenovej kategórii.
Interiér vás neohúri jedným veľkým wow, skôr je to séria takých malých, milých prekvapení a pre mnohých bude určite príjemným prekvapením výber materiálov, pretože sú mäkčené a veľmi príjemné všade, kde sa pozriete a dotknete. A taktiež v tejto farbe to vyzerá veľmi elegantne. Ku veľmi príjemnej atmosfére auta prispieva aj toto ambientné osvetlenie. Viete si dokonca aj meniť farebné odtiene a najmä v tme to vyzerá veľmi pôsobivo. Máme tu takéto skryté výduchy klimatizácie a keby som to porovnala s B10, tak aj v B10 som sa cítila veľmi komfortne a príjemne, ale v C10 sú použité prémiovejšie materiály a stredová konzola sa tiahne až v palubnej doske. V čom vidím taký najväčší rozdiel je audio, v C10 je tak o triedu lepšie. Čo sa týka sedadiel, sú veľmi príjemné, pohodlné a tu na kraji to viete dokonca aj ohnúť a najmä pri dlhej trase si uvedomíte, aké je to veľmi príjemné na tie nohy. Na mojej výbave design máme aj vyhrievaný volant, vyhrievané predné sedadla, dokonca aj ventilované a použitý materiál je ekokoža. Čo sa týka priestoru, vidíte, že je ho tu dostatok, určite aj vysokí ľudia tu budú mať pohodlie. Úložné priestory tu máme vo dverách, veľmi šikovné, pred sedadlom spolujazda. A veľmi štedrý priestor tu máme v stredovej konzole, je naozaj hlboký, sem kľudne dáte aj detský obed, aj fľaše. A tento dizajner, čo toto vymýšľal, mal zmysel pre praktickosť, bol veľmi šikovný, pretože dal držiaky na poháre aj sem dozadu, pre zadných pasažierov, aj pre predných, bezdrôtové nabíjanie telefónu. Máme tu USB-C porty, 12V zásuvku a veľmi šikovný priestor. Sem vlastne si vodič môže dať niečo, čo potrebuje mať hneď po ruke. A naše deti boli nadšené z tejto panoramatickej strechy s elektricky ovládanou roletou. Pred vodičom sa nachádza dvojramenný volant, máme tu páčky na svetla smerovky, stierače, na ľavej strane ovládame tempomat a na pravej audio. Pred vodičom sa nachádza digitálny prístrojový panel, ktorý poskytuje veľmi podrobné informácie o jazde. A keďže tu nemáme veľa fyzických tlačítok, tak tušíte, čo bude mozgom celého auta, a je to tento 14,6 palcový displej infotainmentu. Viete si tu nastaviť takmer všetko, je veľmi rýchly, prehľadný. Ja by som vám ukázala navigáciu, pretože to je niečo, čo elektromobilista potrebuje a navigácia má vyhľadať trasu aj s nabíjacími zastávkami. Som si dala napríklad Prahu a vyhľadalo mi to 2 nabíjacie zastávky. Čo by som ešte pridala je informáciu, koľko percent nabitia batérie budeme mať v cieli a ako dlho sa zdržíme na jednotlivých nabíjacích zastávkach. Ale vôbec nepochybujem o tom, že v nejakom over-the-air update to pridajú. Ešte čo veľmi oceňujeme, 360 stupňová kamera poskytuje vysoké rozlíšenie, krásne vidíte aj uhol kolies a keď máte 3D, tak si to takto krásne viete otáčať. Ešte by som vám ukázala, čo sa mi tu páči, a je to možnosť Camp Mode a Guard Mode. Camp Mode slúži na prespatie alebo oddych v aute, udrží vám stabilnú teplotu, a Guard Mode v niektorých autách ho poznáte ako Pet Mode alebo Dog Mode a slúži na krátkodobé ponechanie vášho domáceho miláčika v aute. A ešte, čo sa mi páči, vieme si nastaviť smerovanie kúrenia, klimatizácie, veľmi praktická vec. Poďme dozadu. Vzadu vás privíta veľkorysý priestor, vôbec to nie je priestor iba pre deti, ale pokojne pre 3 veľkých basketbalistov. Predná stačka je nastavená podľa mňa, čiže vidíte, koľko tu máme ešte priestoru ako VIP. Keby som to porovnala s B10, tak oba modely majú približne rovnaký kufor, ale C10 je o 22 cm dlhšie a je to poznať najmä na tomto priestore pre zadných pasažierov. Čo sa týka materiálu, sú použité tie isté ako vpredu, mäkčené, veľmi príjemné, pohodlné čalúnenie a tento materiál vyzerá byť odolný, pripravený na rodinný život s deťmi. Tento priestor nie je priechodný, čiže lyže sem nedáme a ku komfortu prispieva aj to, že zadné sklá sú tónované. Úložný priestor tu máme vo dverách, na zadnej strane predných sedadiel a tento materiál je ináč perfektný pre deti, lebo bude sa to ľahko čistiť, keby to mali tendenciu okopávať. Ďalej tu máme USB-A, USB-C port. A naše 3 deti tu boli spokojné, mali tu množstvo priestoru, čiže viem povedať, že toto auto je vhodné aj pre dlhšie rodinné dovolenky.
Sme na konci výletu a Li Motor C10 ma milo prekvapil v každom smere. Jazdí s ľahkosťou, ak nie ako keby si neuvedomoval svoju veľkosť a komfort je na úrovni oveľa drahších aut. Keby som mala niečo vypnúť, tak možno citlivosť niektorých asistentov, ale za to silnou stránkou je nabíjanie. Auto si udržuje stabilnú nabíjaciu krivku. Auto má maximálny nabíjací výkon 84 kW a ja som nabíjala z 10 až do 80% stabilne 89 kW a to je niečo, čo vás poteší pri každom jednom nabíjaní. Chcela by som pochváliť výbornú mobilnú aplikáciu. Z pohodlia vášho domova si viete auto vykúriť, vyklimovať, vidíte, kde sa nachádza, viete si naplánovať trasu, poslať ju do auta, vidíte informácie o nabíjaní a váš mobilný telefón slúži ako digitálny kľúč, čo je veľmi praktické. Čo sa týka spotreby, tak autu som dala zabrať, pretože v Čechách boli teploty -8, -10 a šla som celú dobu po diaľnici, 90% určite. Diaľničná spotreba bola 23 kWh, čo je veľmi slušné. Na okreskách to bolo 18 kWh, v meste 15 kWh. V lete tie spotreby budú ešte určite oveľa nižšie. Keby som to shrnula, tak Li Motor C10 je pre všetkých tých, ktorí chcú veľa muziky za rozumnú cenu a auto, ktoré zvládne ako dovolenky, tak aj každodenný rodinný život. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.